Začínate investovať a hľadáte správne možnosti, ako začať? Tu sú videá, ako si vyskladať správne investičné portfólio alebo ako investujú milionári, aby ste sa vedeli inšpirovať a dostali odpovede na otázky, kde začať. Čo keď však všade počúvate, že investuj do S&P 500, to je 500 najväčších amerických firiem, je to správne rozložené portfólio a tak ďalej a tak ďalej. Áno, toto počúvate pravdepodobne všade. Ukážme si ale, prečo by ste investovať len do indexu S&P 500 určite nemali. Index S&P 500 by mohol byť medzi ostatnými indexami sveta určite benchmarkom. Môžeme si ho porovnať napríklad s takým indexom Kanady, alebo si ho môžeme porovnať s indexom Francúzska CAC 40, ktorý vidíme, že naozaj výrazne nestíha a zaostáva na S&P 500. Alebo si ho môžeme porovnať s čínskym indexom, ktorý ten graf má naozaj veľmi zaujímavý. Alebo by sme si ho mohli porovnať s veľmi podobným indexom nemeckej ekonomiky DAX 30. Rozdielme si teraz ale index S&P 500 na index S&P 7 a index S&P 493, ktorý bude obsahovať zvyšných 493 firiem z indexu S&P 500. V roku 2023 index S&P 7, ktorý reprezentujú firmy ako Meta, Amazon, Apple, Google, Tesla, Nvidia a Microsoft, dosahoval veľmi pekné výsledky, zatiaľ čo ostatných 493 firiem indexu S&P 500 dosahovali len 6% zhodnotenia. Vo finále náš index S&P 500 zarábal 19%, čo sa nedá porovnať oproti indexu S&P 7. Keby si ale teraz rozdelíme, že investovaním len do tohto indexu my vsádzame na 7 veľkých svetových hráčov, to je veľmi odvážne. Odvážne je to hlavne preto, že investujeme len do jednej ekonomiky a jedného trhu. Nehovoríme o tom, že ekonomiku ovplyvňujú rôzne politické, ekonomické, vojenské, prírodné, spoločenské, kultúrne pomery a môže nastať naozaj čokoľvek, čo danú ekonomiku s danými firmami veľmi rýchlo otrasie. Keby vám poviem, že máte možnosť zainvestovať do indexu, kde sú také veľké svetové značky ako Canon, Panasonic, Sony, Honda, Toyota, Nissan, Mazda, Suzuki, zainvestovali by ste? No pravdepodobne áno. Jedná sa totižto o jeden z najväčších svetových indexov, ktorý je obchodovaný na tokijskej burze a jedná sa o japonský index Nikkei. Tento index má ale veľmi zaujímavý graf a reprezentuje teraz nie americkú, ale práve japonskú ekonomiku. Keby ste začali investovať do tohto indexu v roku 1992, trvalo by vám neskutočných 30 rokov, aby sa hodnota vašej investície dostala na počiatočnú úroveň. Pretože aj ľudia si mysleli, ktorí začali investovať do takto premakanej japonskej ekonomiky v 90. rokoch, že hodnota akcií bude rásť. No akurát nastali rôzne udalosti, politické, ekonomické, ktoré ovplyvnili celý vývoj japonskej ekonomiky. Kto čakal, že príde ázijská finančná kríza, veľká recesia japonská. Japonci majú dlhodobo problém s recesiou, majú problém dostať sa k nejakej rozumnej úrovni inflácie. Dlhodobo majú problém s úrokovými sadzbami. Keby si ukážeme iný graf, vidíme, že od 90. roku naozaj prišlo veľa období kríz, no po každej kríze, aj keď to vyzeralo, že tie trhy budú rásť, nakoniec sa neschopili a ešte viacej väčšinou padli. Bolo to obdobie pre investorov veľkého zúfalstva a naozaj, pokiaľ ľudia by investovali do japonského indexu menej ako 30 rokov, pravdepodobne by boli stále v strate. Tu sa aj aplikuje pravidlo, že pravidelné investície vedú a vyhrávajú, lebo minimálne tie straty ako tak skresávajú. No bohužiaľ vidíme, že investovanie do ekonomiky jednej krajiny nemusí byť vždy ideálne. Keby sme si porovnali index S&P 500 s indexom Nikkei, vidíme, ako by sa tento index vyvíjal. Čiže, aj keď môžeme vyhodnotiť, že S&P 500
je benchmarkom. Reprezentuje ho 7 veľkých firiem, ktoré dosahujú väčšinou ziskov tohto indexu. A môžeme povedať, že iba 20% firiem v tomto indexe sú od úplného začiatku. Je to veľké riziko? A odporúčil by som vytvoriť si správnu stratégiu investovania, ktorá nezahŕňa len investovanie do jedného indexu S&P 500. Ako na správne investičné portfólio, ako si to celé vyskladať tak, aby ste naozaj mali dlhodobú istotu s nízkym rizikom a správnou diverzifikáciou budovania portfólia. Kľudne si pozrite naše ďalšie video, alebo nám napíšte na našom webe v sekcii klientská zóna požiadaj o konzultáciu a dohodneme si s vami individuálne online call, kde vám všetko ukážeme a vysvetlíme na mieru pre vás. A nezabúdajte, ak chcete investovať do indexov, dnes tú možnosť máte cez pasívne ETF-ka. ETF-ka ale môžu mať aj súbory viacerých ETF-iek, volajú to ETF portfólia, ktoré vedia byť pod nejakou záštitou veľkých správcovských spoločností pravidelne rebalancované, prehodnocované a obmieniané podľa výkonnosti jednotlivých ekonomík. Je to veľmi dobrá voľba a varianta k tomu, ak sa o portfólio nechcete starať a chcete mať na to zvolené odborníkov, ktorí to spravia za vás a vedia vám naozaj spraviť celkom pekné zhodnotenia na indexových fondoch. Držím palce pri investovaní a snad sa vidíme pri ďalších videách.